Hare Krishna. Nedávno som pozeral video o rozvodovosti v rôznych krajinách sveta. Najväčšia bola v Amerike a v Austrálii a najmenšia v Indii. A veľa Indov tam písalo komentáre, že v Indii nie je bežný rozvod kvôli tým kultúrnym podmienkam, že v Indii je svadba na celý život. To je pochopenie svadby. A nielen v Indii, ale aj v ďalších kultúrach sveta je svadba niečo, čo sa nedá zrušiť. Niečo, čo neexistuje rozvod v tých pôvodných kultúrach. Ale v dnešnej modernej spoločnosti sa ľudia sťažujú, že sa chcú rozviesť, že nechcú byť s tým partnerom, že to sú toxické vzťahy, že si nerozumejú. Tak na čo sa potom brali? Na čo si zobrali niekoho, s kým nechcú vlastne byť? Alebo zistili, že s ním nechcú byť po niekoľkých rokoch. Svadba nie je niečo, do čoho môžeme vhupnúť len tak a z toho odísť len tak. Svadba je veľmi seriózna záležitosť. A je to záležitosť na celý život. To nie je, že ja si niekoho zoberiem a keď sa mi nepáči, tak sa s ním rozvediem. To je moderný výmysel. To spôsobuje množstvo ťažkostí nielen v osobnom živote, ale aj v spoločnosti. To spôsobuje extrémne nepriaznivé podmienky. Slobodné mamičky, to nie je nič príjemné pre mamičky, pre tie deti vyrastať bez otca alebo vyrastať bez mamy. To je veľmi traumatizujúce. Alebo ešte lepšie, keď deti majú niekoľko otcov alebo niekoľko matiek, pretože tí rodičia striedajú partnerov jedného za druhým. To je hrozné, to je otrasné. A je to spôsobené tým chtivým životom, žiadostivosťou, že my chceme stále niečo nové. Tento partner, toto mi nevyhovuje, tento partner mi nevyhovuje, toto už nechcem, tak idem skúsiť niečo iné, možno to bude lepšie. A častokrát ľudia zistujú, že to je ešte horšie alebo také isté. Že v podstate sa nič nezmenilo, iba sa zmenila osoba, ale ten vzťah je taký istý. A prečo? Pretože tí ľudia, my sme takí istí. Pokiaľ my sme takí istí a nezmeníme sa, nezmeníme svoje postoje, svoje jednanie, vždycky si pritiahneme takých istých partnerov, akých sme mali predtým. Tým, že vymeníme niekoho za niekoho iného, si nepomôžeme. Ale toto ľudia nechápu. A potom sa čudujú, že ten partner je taký istý, alebo ešte horší. A ten ďalší a ďalší a ďalší a furt je ten zlý. On je ten zlý a my sme tí najlepší, my sme v pohode. Ale hlavne, že máme tie isté problémy s inými osobami. Ako je to možné? Musíme pochopiť, že ten problémy vo vzťahoch sú len zrkadlom nášho vedomia, nášho postoja, nášho jednania. A keď toto pochopíme a budeme sa to snažiť zmeniť a napraviť, tak potom môžeme napraviť tie vzťahy. A nemusíme meniť partnerov, nemusíme striedať jedného partnera za druhým a myslieť si, že ten bude lepší a ten vzťah bude lepší a tak ďalej. Nebude to lepšie, pokiaľ my nebudeme lepší. Nie je možné mať lepší vzťah, pokiaľ my nie sme lepší ako osoby, ako bytosti. A toto bohužiaľ drvivá väčšina ľudí nechápe. A bol som zarazený, koľko ľudí v Indii písalo, že sú nútení zostávať v toxických vzťahoch, pretože v Indii nie je rozvod podporovaný. Nie je to taká bežná záležitosť ako niekde na západe alebo v Austrálii, na východe. Že to nie je to úplne bežná vec zobrať si niekoho a potom sa s ním rozviesť. Je to veľmi nekultúrne a veľmi hrozné. Odkopnúť niekoho, pretože si spolu nerozumieme. V prvom rade, na čo sme sa brali, a v druhom rade človek nie je nejaká vec, nie je to niečo, čo by sa dalo zahodiť. A ten vzťah takisto, to nie je niečo, čo sa len tak pritrafí a potom to zahodíme. Že čau. A potom zase s niekým iným a zase čau. A čau a čau. A takto môžeme striedať desiatky partnerov alebo niekoľko partnerov. To je fakt chtivý výmysel modernej mysle, modernej spoločnosti. Pretože ľudia sú čím ďalej tým viac chtiví a chcú mať pôžitok a nechcú mať za to zodpovednosť.
nechcú brať zodpovednosť za tie vzťahy, za tie pôžitky, po ktorých túžia. A ako náhle mi niečo nevyhovuje, tak čau, odkopnem to. Či je to osoba, či je to vec, je mi to jedno, ale keď mi to už nevyhovuje, keď mi to spôsobuje ťažkosti, problémy, tak čus, hej? A potom sa stáva, že sú rozchody, rozvody a zlomené srdcia a ľudia si navzájom veľmi, veľmi ubližujú. A najhoršie je, keď trpia ešte aj deti. To je úplne najhoršie. V Indii sa mnohí mladí ľudia snažia opičiť po západe a myslia si, že rozvod je super. Keď mi niekto nevyhovuje, tak čus. Hej, rozvod, rozchod, čau. A ďalší. A zase, keď mi nevyhovuje, rozvod, rozchod, čau. Polka majetku v čudu. Hej, alebo polka majetku získaná pre ženu. A toto spôsobuje v spoločnosti naozaj obrovské, nemalé problémy. Hlavne deťom. Ja môžem z vlastnej skúsenosti, z vlastného života povedať, že som mal tiež toxické vzťahy. Ale prečo? Nie preto, že by tie osoby boli zlé, toxické, alebo len tie osoby. Ale preto, že ja som mal nesprávny postoj v tom vzťahu a ja som chcel viac z toho vzťahu brať a možno ešte stále chcem viac brať ako dávať. A potom to nespôsobuje dobrotu v tom vzťahu. Keď sú dve osoby, ktoré sa snažia viacej brať ako dávať, tak potom prirodzene tam vzniká toxicita a obrovské problémy, pretože ani jeden z toho vzťahu nedostáva to, čo by chcel a potreboval a očakáva a potom je zlé, potom sú problémy. Takže keď chceme krajšie vzťahy, musíme sa naučiť do vzťahu viac dávať ako brať. A nie je to jednoduché, nie je to ľahké sa to naučiť, keď sme boli naučení, že máme získavať pre seba a to isté vlastne prenášame do vzťahov. Zase sa snažíme získať niečo pre seba, vykorisťovať druhých. Hej, a keď už neslúžiš pre môj požitok, čak čau, ahoj, s Bohom, už ťa nechcem. Toto nie sú vzťahy, ktoré by sme mali mať. Mali by sme mať vzťahy, ktoré sú oveľa viac o tom dávaní, oveľa viac o tej starostlivosti od druhých a naplňať ich potreby, čo potrebujú, tak sa to snažiť nejak pochopiť, zistiť, čo potrebuje moja polovička, môj partner, čo potrebuje a snažiť sa mu to nejakým spôsobom sprostredkovať. A takisto druhý partner by sa mal snažiť cítiť do druhého, čo potrebuje, prečo sa cíti zle, hej, a kde je problém. A takýmto spôsobom sa môžeme navzájom podporovať vo vzťahu a nie si podkopávať nohy a odkopávať sa, že čau, s Bohom, choď preč, ty mi ubližuješ, hej. To nie je dobre. Ale bohužiaľ, mnohí ľudia sú naučení, že je oveľa jednoduchšie odkopnúť niekoho alebo niečo, čo nám nevyhovuje, čo nás spôsobuje ťažkosti a vymeniť to za niečo nové, za niekoho nového. Ale to nie je riešenie. Znova sa to stane, znova sa budú diať tie isté veci. Pretože čo vyžarujeme, to si priťahujeme. A pokiaľ nezmeníme to vyžarovanie, nezmeníme ani naše vzťahy. Jediná zmena k vzťahom, k lepším vzťahom je zmena nás, zmena nášho postoja, zmena nášho vedomia, jednania a naučiť sa viac dávať a viac sa sústrediť na potreby druhých ako na svoje nejaké sebecké, na to, čo my chceme z toho získať, na to, čo my chceme vykoristiť z druhých. Potom naše vzťahy nebudú fungovať, pokiaľ sa snažíme vždycky vyžmýkať čo najviac z druhých a z toho vzťahu a potom to jednoducho zahodiť a hotovo. A potom zase znova ďalší vzťah, snažíme sa zase vyžmýkať čo najviac a zase to nebude fungovať. Pretože sa snažíme žmýkať a už tam nedodávame tú šťavu. Tak potom to jasné, že nefunguje, už není čo žmýkať. Takže toto keď pochopíme, a hlavne aj mladí Indovia, keby toto pochopili, že tie rozvody nie sú riešenie. Tie toxické vzťahy alebo tie zlé vzťahy nevznikajú kvôli tomu, že tí druhí sú zlí, ale že väčšinou obidvaja majú nesprávny postoj k tomu vzťahu. A kedysi nebolo
normálne sa rozchádzať, rozvádzať, ale bolo normálne vzťahy a veci opravovať. Alebo keď to nešlo opraviť, keď to nevedeli opraviť, tak aspoň spolu nejakým spôsobom zotrvali a snažili sa to nejako udržať pokope. Keď už nie kvôli sebe, tak aspoň kvôli deťom. A možno to nebol úplne najlepší a najideálnejší vzťah, ale aspoň tie deti mali nejakú oporu v otcovi a nejakú oporu v matke. Aj keď neboli ideálni rodičia. A málo kto z nás je ideálny, ale mali by sme sa snažiť nespôsobovať nielen deťom, ale aj druhým a partnerom, partnerkám, nespôsobovať im nejaké problémy, ťažkosti, utrpenie, pretože potom sa nám to vracia, potom sú nešťastní, potom sme nešťastní aj my. Čiže dávať si veľký pozor na to, čo vyžarujeme, ako v tom vzťahu jednáme, či spôsobujeme tým druhým nejaké ťažkosti, utrpenie, alebo sa snažíme do toho vzťahu dávať lásku, dávať starostlivosť, snažiť sa pochopiť, čo naši zverenci potrebujú a nejak to proste opravovať, napravovať problémy. Problémy sú od toho, aby sa riešili, nie od toho, aby sme problémy zakopali pod zem a odhodili dané osoby, ktoré údajne tie problémy spôsobujú. To je zbabelstvo. A zbabelstvo sa potom nám stejne vráti tak, že prídu iné osoby, ktoré nám budú spôsobovať tie isté problémy. A možno ešte aj väčšie. Takže to nie je riešenie. Vzťahy sú veľmi komplikovaná záležitosť a pokiaľ chceme žiť lepší život, menej konfliktov mať v živote, tak musíme sa naučiť fungovať vo vzťahoch. Alebo žiť niekde sami. To je druhá možnosť. Ten, kto nie je schopný mať pekné, láskyplné vzťahy, môže žiť niekde sám, ale v dnešnej dobe je to veľmi ťažké. Pretože tie vzťahy prirodzene v tej spoločnosti nejakým spôsobom máme. A obzvlášť, keď sú to nejaké blízke osoby, tak vždycky tam tie vzťahy sú intenzívnejšie a o to viac to potom bolí, keď sa niečo udeje, keď sa niečo stane. Keď nám niekto niečo povie alebo nespraví niečo, čo by sme očakávali, není to úplne podľa našich predstav. Je to práve naopak, že to je úplne proti tomu, čo by sme chceli, že to je to, čo nechceme práve. Hej, tak je to veľmi potom náročné také situácie zvládať, ale od toho tu žijeme, aby sme sa to naučili zvládať. Aby sme sa naučili pracovať v tých vzťahoch a snažiť sa naprávať tie vzťahy. A hlavne samých seba. A potom môžu byť krajšie naše vzťahy, pokiaľ budeme snažiť byť krajší my. Keď budeme dávať do toho vzťahu lásku, starostlivosť, a to najlepšie, čo vieme, tak nie je dôvod, aby sa nám vracala zloba a vracala nejaká toxicita, nejaké vykorisťovanie. Samozrejme, je tam potom opačný extrém. Keď niekto je vykorisťovateľ a niekto sa nechá vykorisťovať, tak si presne takého partnera priťahne. To je veľa prípadov, kedy napríklad žena robí pre toho muža všetko a ten muž iba berie, vykorisťuje a nedáva nič. Hej? To sú také dva extrémy. A tá žena si má stanoviť hranice, že toto už nie. Potiaľto a dosť. Ja mám potiaľto kapacitu, potiaľto môžem a potom už ďalej už nevládzem. Hej, to je zase stanoviť si tú svoju sebahodnotu, sebalásku, hranice. Pretože pokiaľ si nestavíme hranice, tak tí druhí nás zničia, vykoristia, úplne nás vyžmýkajú. Hej, a toto sa majú práve tí ľudia naučiť. Stanoviť si tie hranice, stanoviť si tú sebahodnotu a nebyť, aby naša hodnota nezávisela na tom, čo si o nás druhí myslia a čo od nás získávajú. Hej? Aby tie vzťahy neboli len o tom, čo od nás získajú. A aby sme tie vzťahy nemali len o tom, čo my dávame do toho vzťahu. A ostatní nič. Vzťahy sú vždycky obojstranné. Prichádza príjmať a dávať. Príjmať, dávať a najlepšie, keď je to vyrovnané. Keď je tam nejaká rovnováha. Pokiaľ je tam na jednej strane viacej dávania, na druhej strane oveľa viac, neprimerane viac brania,
tak potom tie vzťahy škrípu, nefungujú a sú tam veľké ťažkosti, je tam nespokojnosť. A práve to je v dnešných vzťahoch veľký problém, že sa snažíme viacej brať z toho vzťahu ako dávať. Takže taká dobrá rada do života, naučme sa dávať. Naučme sa, čo naša polovička, naše polovičky potrebujú. A snažme sa im to nejakým spôsobom v rámci svojich možností, schopností sprostredkovať. A aby to nebolo tak, že len dávame, hej, ale aby to bolo vyrovnané. A treba pochopiť, že aj druhá strana musí niečo dávať a musíme aj my niečo dávať. A musí tam byť obojstranná výmena a potom ten vzťah pekne môže fungovať. Oveľa lepšie, ako keď iba dávame, nedostávame nič naspäť. Alebo keď iba berieme a nedávame nič naspäť. Potom tie vzťahy nefungujú a vlastne to nie sú ani vzťahy. To je iba vykorisťovanie. A ešte jedna vec, ktorá bráni vo fungovaní pekných vzťahov, je to, že aj keď sa snažíme dávať a druhí sa snažia dávať nám, tak nám to nemusí stačiť. Hej, že sme takí chtiví a takí sebeckí, alebo druhá strana je taká chtivá a sebecká, že to nestačí. To, čo dávame, to nestačí a stále nie sú spokojní a stále nie je dobré. No a to je práve tá problém mentality ovládateľa, požívateľa a pána, že my chceme, aby bolo všetko podľa nás, my chceme, aby ostatní dávali nám, hej, alebo ostatní chcú, aby my sme dávali im. A dávame a stále nie sú s tým spokojní. To je veľký problém tejto mentality ovládateľa Boha, že my sme tí bohovia, my sme ten centrum toho diania, centrum vesmíru, centrum sveta, všetko sa musí točiť okolo nás. A pokiaľ máme, alebo niekto má túto mentalitu vo vzťahu, tak ten vzťah nebude fungovať, nech sa snažíme robiť čokoľvek a akokoľvek. Nech sa snažíme dávať koľkokoľvek, nebude to fungovať, pretože vždy tam bude nejaká nespokojnosť. A aké je riešenie? Riešenie je nájsť spoločný stred. Nemôže byť stred jeden alebo druhý. Hej, a všetko sa točí okolo jedného stredu alebo druhého. Vo vzťahu musí byť spoločný stred, okolo ktorého sa všetko točí. Celý ten vzťah. A u oddaných Krišnu je to práve Krišna, oddaná služba Krišnovi. Muž a žena a deti a celá rodina slúži Krišnovi a všetko sa točí okolo služby Krišnu, okolo služby oddaným duchovnému učiteľovi. A máme spoločný stred, spoločné centrum, ktoré nás spája. Nie je ten stred ja, alebo žena, alebo dieťa, alebo druhé dieťa. Hej, že sú rôzne stredy, okolo ktorých sa musí všetko točiť. Potom to nefunguje, potom sú obrovský chaos a nespokojnosť. Aj v tej rodine, aj v spoločnosti, pokiaľ všetci sú stredom toho všetkého diania. Čiže my musíme nájsť spoločný stred. Hovorím, u nás je to Krišna a okolo Krišnu sa všetko točí. Hej, Krišna má rád takto veci, chce, aby sme robili toto, vysvetľuje, že toto je pre nás dobre, máme robiť toto, takto. A všetci, keď sa to snažíme nasledovať a máme spoločnú cestu, spoločný stred a všetko sa točí okolo Krišnu, tak tie vzťahy sú oveľa krajšie, oveľa harmonickejšie, ako keď sa snažíme byť centrom my, hej, alebo centrom je manželka, centrom je niekto iný, hej, a všetko sa musí točiť okolo nich. Potom to nefunguje. Potom sú rôzne konflikty, vojny, hádky, nespokojnosť a nič nie je dobré. Takže pokiaľ chceme mať fakt pekné harmonické vzťahy, musíme mať spoločný stred a to je to najdôležitejšie, okolo ktorého sa bude všetko točiť. Hej? Niečo spoločné, čo nás spája, čo nás drží pokope. A potom nebude dôvod sa nejako rozdeľovať, pokiaľ máme spoločný stred a dokážeme spolu fungovať okolo toho stredu. Potom nie je otázka nejakých rozvodov. Hej, napríklad veľa rodičov zostáva spolu kvôli deťom. To je ich spoločný stred. Ale častokrát aj tak sa hádajú, aj tak majú veľké nemalé problémy, pretože majú nejaký taký dočasný stred. A už keď tie deti vyrastú, už keď nie sú tie deti, tak potom tí rodičia častokrát zase už nemajú ten stred. Hej, ale keď máme stred Boha, keď máme stred Krišnu,
tak dokážeme spolu fungovať fakt v tej oddanej službe dlhodobo až do konca života, pokiaľ teda obidvaja chcú. A toto všetko sa môžeme dozvedieť v Bhagavad Gite a v Šrimad Bhagavatame a spoločnosti oddaných, ako mať krajšie, láskyplnejšie vzťahy. A môže to trvať aj niekoľko rokov, kým sa to naučíme, pochopíme a dokážeme aplikovať v živote. Mne to tiež trvalo a trvá ešte niektoré veci aplikovať a nie je to úplne jednoduché zmeniť sa z totálnej sebeckej osoby na totálne láskyplnú osobu, ktorá nechce pre seba nič a chce iba dávať. Hej, a chce slúžiť a chce pomáhať. Je to fakt ťažké, ale nejakým spôsobom by sme sa mali o to aspoň snažiť a potom môžeme vidieť, ako sa zlepšia naše vzťahy, ako sa zlepší náš život, ako sa zlepší náš charakter. Teda keď sa zlepší náš charakter, tak automaticky sa zlepšia naše vzťahy, náš život a všetko to bude zrazu oveľa lepšie, krajšie. Prečo? Pretože my sa snažíme byť lepší a krajšie bytosti. A potom to, čo vyžarujeme, to si automaticky priťahujeme. Pokiaľ vyžarujeme zlobu a chamtivosť a sebectvo a chceme len brať a brať, tak budeme stretávať osoby, ktoré chcú to isté. Chcú brať, chcú vykorisťovať, hej, chcú toto, hento, tamto a budú sa snažiť od nás niečo získať. A neustále budeme čeliť takýmto osobám a problémom. Ale ako náhle sa zmeníme a zmeníme ten postoj, zmeníme charakter, zmeníme svoj život, tak zrazu budú prichádzať osoby, alebo aj tie osoby sa zmenia svoj prístup a všetko sa to celé transformuje a budeme sa len čudovať, že wow, však to je úplne iné, ako to bolo predtým. Pretože my sa snažíme byť iní a my sa snažíme zmeniť svoj prístup zo sebeckého k viacej štedrému a takému, naučíme sa viac dávať ako brať. A potom sa ten náš život môže výrazne zmeniť. Takže keď chcete mať krajšie vzťahy, láskyplnejšie vzťahy a máte problémy vo vzťahoch, máte toxické vzťahy, tak vám nepomôže zmena partnera z jedného na druhého, z druhého na tretieho, na štvrtého, piatého, šiestého, desiatého. Vždycky sa budete stretávať s tými istými problémami, pretože tie problémy vychádzajú z nás. Naše vyžarovanie si potom priťahuje určitý druh osôb a určité situácie. Jediný spôsob, ako napraviť svoj život a napraviť svoje vzťahy, je napraviť samého seba. To je jediný funkčný, trvalý spôsob nápravy svojho života, svojich vzťahov. Hare Krishna.